Tak ahoj, ja som Boris Zápotocký a mal som niečo s herným biznisom v minulosti. Mohli ste sa s mojím menom stretnúť na hrách ako Mafia 2 alebo Kingdom Come Deliverance, ale samozrejme k týmto veciam viedla relatívne dlhá cesta. Dá sa povedať, že keďže som už tá staršia garda, tak k počítačom som sa dostal v dobe, keď ešte neboli úplne bežné a nie každý mal doma internet a proste netrávili sa na ňom desiatky hodín. Pamätám si, že prvá hra, čo som možno hral, bol kdesi obšlehnutý Wolfenstein ešte na čierno-bielom notebooku, takže to bol extra zážitok v nejakých 90. rokoch. Ale potom od toho možno 96. 8. roku som sa k tomu hraniu dostal viac, samozrejme z začiatku ako koničku. Hry ako NHL alebo rôzne RPGčka v tej doby, Baldur's Gate a podobne, tak tam človek dokázal stráviť hodne času. A celkom ma to inšpirovalo. Rozhodol som sa ísť študovať na Karlovku do Prahy, konkrétne počítačovú grafiku. Kde vlastne som bol od roku 2001, doštudoval som a keďže toto už je obdobie, začiatok 21. storočia, kedy aj tie hry sa začali výrazne zlepšovať a vyzerať lepšie, tak určite ma to ovplyvnilo a formovalo a jedna z tých top hier, ktoré ma zaujali v tej dobe, bola Mafia. Takže ku koncu školy, keď človek začína rozmýšľať o tom, že kde by mohol to svoje vzdelanie uplatniť, ako som povedal, mňa to bola zameranie počítačová grafika, tak v celku prirodzene padla voľba na vtedajší Illusion Softworks ako autorov Mafie 1, ktorí v tej dobe už naozaj pracovali na Mafii 2. Tak proste som po škole sa tam skúsil prihlásiť a keďže som prešiel pohovorom, tak vlastne v roku 2007, myslím, som sa stal súčasťou tímu, ktorý pracoval na Mafii 2. Boli to samozrejme začiatky, takže človek sa ohromne veľa učil v rámci toho, že to bolo ešte relatívne malé štúdio, alebo teda tá pražská časť bola menšia pobočka, bolo tam pár ľudí, ale talentovaných ľudí, kde mnoho z nich bolo už proste pri jednotke, alebo už robilo predo mnou niekoľko rokov na Mafii 2, keďže Mafia 2 sa musela v priebehu vývoja dokonca reštartovať, pretože pôvodne používala nejaký licencovaný engine, ale kvôli nejakému krachu vývojára už prišli o túto licenciu a museli si postaviť vlastne úplne vlastný engine. Tak celý vývoj sa reštartoval už niekedy 2 roky po začiatku. Bola tam fajná atmosféra, čiže ako junior človek mal príležitosť sa relatívne rýchlo učiť od ľudí, ktorí mali oveľa väčšie skúsenosti ako ja v tej dobe a hovorím, bolo to fajn prostredie a často sme si to prenášali aj mimo pracovnú dobu. Chodili sme hrávať skôž a na podobné aktivity a proste bolo to super. Tak a čo je práve fajn, pretože keď sa vytvorí takáto atmosféra, tak v týme, ešte predtým, ako tam ku koncu už boli všelijaké nespokojnosť s novým vedením, dosadeným Take-Two a podobne. Tak v podstate, keď je dobrá atmosféra a keď tým funguje nejak medzi sebou, tak v podstate aj tie crunche sa zvládali lepšie, ako si viem predstaviť proste v týmoch, kde je od začiatku problém. Takže bolo to fajn. Ako tam som si ošal veľa vecí, aj na engine, aj na tooloch, takže bola to určite dobrá škola. Robil som tam
pár nejakých shaderov na auta, proste na poškodenie a podobné veci. Robili sme tam nejaké... Integroval som tam Bing na prehrávanie videa. Pôvodne sme s tým mali takisto veľké plány a chcelo sa to použiť aj ako na prehrávanie. V podstate technologicky sme z toho vytvorili takú videotextúru, ktorá bola použiteľná na ľubovoľný objekt v hre. Ale pôvodné plány bolo, že tam budú nejaké televízory, ktoré budú prehrávať nejaké videá a tak, ale myslím si, že nakoniec sa to vôbec nepoužilo, bohužiaľ, okrem nejakého intra a podobných vecí. Ale vývoj je vždy o tom, že sa skúmajú aj niektoré slepé cestičky. Neskôr som prešiel na systém pre skriptovanie v podstate počasia do tejto hry, keďže ako narratívna hra, samozrejme, vytvorenie atmosféry tam bol relatívne dôležitý bod. Takže dizajneri a grafici si vyžiadali nejaký tool, ktorým by vedeli proste nastavovať to počasie tak, ako to vyhovuje pre to rozprávanie toho príbehu. Pôvodne tam bol zámer mať aj nejaké kontinuálne počasie, ako je dnes už moderné, akože proste denná doba sa neustále mení, 24-hodinový cyklus a všetko. Mali sme to na to čiastočne pripravené, ale potom ku koncu vývoja vlastne tá hra prešla relatívne veľkými nejakými osekaniami zo strany publishera. To už bolo vlastne po odkúpení Illusionu firmou Take-Two a premenovaní na 2K-ček. Možno všetci vedia, že vlastne aj úvod hry mal byť pôvodne úplne iný a bola tam vymodelovaná celá proste Sicília, mala sa tam odohrávať relatívne dlhá časť príbehu, ale nakoniec toho publisher nechal len takéto mini intro, čím sa čiastočne dostávame k ďalším veciam, o ktorých sa budeme rozprávať a trochu si pohneval Dana Vávru ako kreatívneho človeka za mafiou. V rámci toho odkúpenia firmou Take-Two a teda v premenovaniu na 2K-ček došlo k fúzii s francúzskym štúdiom z Paríža, ktoré zároveň časť ľudí sa premiestnila k nám do Prahy a oni vlastne boli tvorcami tenisovej franšízy Top Spin, kde štvrtý diel sa vyvíjal už tu v Prahe. A keďže som patril k ľuďom, ktorí boli dostatočne fluentní v angličtine, tak som bol neskôr ku koncu vývoja Mafie 2 som bol preradený na tento Top Spin. Tam som takisto pomáhal s rôznymi technologickými vecami. Z tých najzaujímavejších sme tam robili proste nejaký... Prepisoval sa tam animačný systém, keďže bolo treba vyhodiť drahú third party knižnicu, ktorú už nechceli ďalej licencovať. A v podstate mojou úlohou spolu s kolegom bolo zobrať tento black box, o ktorom sme vedeli, že aké má vstupy a aké má výstupy a v podstate napísať celé to vnútro, aby sme ho vedeli používať a aby sme ho vedeli meniť. Alebo z tých zaujímavejších vecí, ktoré sme na tom robili, určite za zmienku stojí systém, shaderový systém pre pot. Proste po kvapočky potu stekajúce po tvári spotených tenistov v zápale boja, kde sme sa asi silne inšpirovali sesterskou hrou od Take-Two NBA, ktorí vtedy mali práve veľmi pokročilú technológiu na tieto veci. Takže to sme tiež implementovali, ale v tenisovej hre samozrejme to sú krátke zábery z rôznych opakovačiek, kde to trochu vidno, nie je to úplne podstatný detail, ale myslím si, že ako celok to pridalo na tej atmosfére. V priebehu toho dokončovania Mafie 2, myslím si, že sa tam čiastočne v tom Take-Two narastala určitá nespokojnosť s vedením, so smerovaním projektov a preto v čase Mafie 3, na ktorej som ešte čiastočne robil na začiatku, tam sa pripravovali rôzne nové technológie, keďže Mafia 3 potom už je zasadená do... Je tam viacej vody, tak sa tam robila technológia pre čln, pre vlny, pre pohyb vozidel na vlnách.
ale v podstate v tom čase už zo štúdia odišiel Dan Vávra, už to nebolo pod jeho vlastne, on už nebol ten kreatívec nad touto hrou, keďže sa jeho vízia rozišla s víziou firmy a začal rozmýšľať o tom, založiť si vlastné štúdio a proste vytvoriť niečo iné. A patril som medzi ľudí, ktorých oslovil na začiatku a v podstate bol som pri začiatku štúdia Warhorse, čo boli určite zaujímavé chvíle, pretože na začiatku pri dokončovaní Mafie 2 už na nej proste pracovalo, ja neviem, 150 ľudí, dajme tomu, aj s rôznym QA tímom a podobne. A na začiatku Warhorse bola to proste úplne zase iná skúsenosť, pretože nás tam bolo 7. Boli sme v maličkej kancelárii a proste rozbíjali sme projekt. Bolo treba vymyslieť, dizajnovú stránku samozrejme pokrýval Dan, ale bolo treba vymyslieť, na akej technológii to postaviť, čo si môžeme dovoliť, čo budeme používať a tak ďalej. Takže sa vyberal engine, skúšali sa na ňom rôzne veci. Nakoniec voľba padla na CryEngine, čo možno s odstupom času nebol úplne najšťastnejšia voľba, aj kvôli problémom, ktoré vlastne Crytek ako taký mal a finančným a support, ktorý úplne nefungoval a tak ďalej. No ale zvolili sme si túto technológiu a v podstate začali sme pracovať na danovej vízii proste stredovekej hry, ktorá je ale bez drakov, čiže niečo úplne iné, ako je vo svete bežné, alebo bolo vtedy. Všetci vedia, že vlastne tej hre málo kto veril a zo začiatku sa jej nedarilo zohnať investorov, publisherov. Na Kingdom Come som pracoval na prvej verzii nejakého oblikáciho systému, keďže Dan si tam vymyslel RPG, relatívne nevydaný systém vrstveného oblečenia, kde sme podporovali, myslím si, že až na začiatku až nejakých 7 vrstiev, proste rôzne plátené oblečenie, na to rôzne vesty kožené, na to ešte kružkovku a pláty, keď teoreticky. A vlastne nie len, že sa to z pohľadu RPG samozrejme stekovalo ako tie vlastnosti, obrana a tak ďalej, čiže nemalo to len ten RPG element, ale zároveň aj vizuálne si to človek vedel dávať na seba a reálne to mal na sebe vo vrstvách. Čiže sme zvolili proste nejaký technologický morphing, to znamená, že spodné vrstvy boli mierne stlačené, aby sa zabránilo tomu preliezaniu, alebo z nich nejaké časti sa vysekávali. Čo ale potom je samozrejme problém zase pre to, keď to chceš použiť na 50 panákoch, ktorí sú naraz na scéne. Že hovorím, veľké časti sa toho neskôr upravovali, keď som už nebol vo Warhorse. Ale tam to bola v podstate spolupráca animátora alebo grafika a mňa, kde on mi pripravoval v podstate tie sady tých morfov tak, aby a skúšali sme to potom v túle nahadzovať na seba a púšťali sa na tom jednoduché animácie a identifikovali sa problematické oblasti, ktoré ešte treba upraviť. Je to ťažký problém a ani veľké hry v súčasnosti to nemajú vždy poriešené a proste občas sa niečo, hlavne pri nejakých extrémnych pózach, tak či tak niekde niečo prelezie. Ale ako snažili sme sa to minimalizovať a pripraviť to tak. Hlavne pri tej obrovskej komplexite tých kombinácií toho oblečenia, ktoré tam mohli byť na sebe, čo nakoniec aj Dan v nejakých rozhovoroch alebo na nejakých talkoch na konferenciách povedal, že s odstupom času by to zjednodušil, proste bolo toho príliš a spôsobovalo to relatívne veľké problémy až takto otvore, až takýto obrovský systém urobiť. Myslím si, že po mojom odchode bol systém takže tak prerobený a nakoniec je v podstate úplne iný, ale je to technológia, ktorá
už vtedy zaujala aj, aj vo svete a viem, že napríklad tvorca fenomenálnej hry Star Citizen, ktorá možno nikdy nevyjde, bol už vtedy, keďže oni tiež vlastne vyšli z CryEngineu, tak už vtedy ho táto technológia zaujala a vlastne bola tam, prebiehala tam nejaká komunikácia s Danom o nejakom možnosti nejakej, nejakého zapožičiavania alebo licencovania navzájom nejakých technologických vecí. Čiže podarilo sa nám zaujať takýmito vecami. Potom som ale z rodinných dôvodov prešiel, v podstate sa vrátil naspäť do Košic a robil som ešte chvíľu remotely pre Prahu, ale to je samozrejme komplikovanejšie, takže po čase sme sa rozišli. Ešte neskôr som trošku pomáhal pri definovaní nejakej Kickstarter kampane, ktorá bola tým vlastne zlomovým bodom pre túto hru, pretože z momentu, keď o hru nemal nikto záujem, na základe relatívne veľkého úspechu Kickstarter kampane proste zrazu sa o ne vedelo a zrazu bolo jasné, že o túto hru je záujem aj u platiaceho publika. Čiže nakoniec hra skončila úspechom a samozrejme Danovi sa potom podarilo štúdio predať a tak ďalej. Čiže je to príbeh s úspešným koncom. Jak moc jste vlastně museli třeba ten CryEngine celkově jako modifikovat, protože to je, že jo, engine, který vznikl primárně pro FPSka. Jo. My jsme teda zvolili tu cestu, že CryEngine zakúpila sa licencia na komplet zdrojáky, čiže my jsme mali prístup k celým zdrojákom a určite sa prepisovali a pokiaľ viem, tak po mojom odchode sa niektoré časti prepísali takým spôsobom, že v podstate to, čo Warhorse používa dnes, už nemá s CryEngineom dokopy veľa spoločného, áno. Potom teda si vlastne říkal, že ses musel vrátiť do Košic a z rodinných dôvodov a už na dálku to moc nefungovalo. Takže potom sa... Áno, na diaľku je to vždy komplikovanejšie, takže proste tam chýba potom ten kontakt s týmom určite a na veľkých projektoch a hlavne kým sa riešia rôzne väčšie a technologické problémy, kde proste je tá komunikácia dôležitá, je to ťažšie. A zároveň si musíme uvedomiť, že to je rok 2012, kde svet ešte nebol po pandémii covidu, keď sa všetci naučili zrazu robiť z domu a proste kde homework už nie je až taký problém a všetci zoomujú neustále, tieto technológie ešte viac menej boli v plienkach. Takže potom som v podstate robil som tu v Košiciach na jednom projekte, tiež relatívne veľkom hernom, ktorý takisto prešiel Kickstarterom, ale z toho bohužiaľ, ten bohužiaľ nakoniec nedopadol, takže o tom sa asi nemá veľmi zmysel baviť, ale zase tam som prešiel na novú technológiu, používali sme tam Unity engine a tieto skúsenosti som potom sa snažil ešte využiť, keďže som nechcel úplne vypadnúť. Ja som totiž následne po krachu tohto projektu v podstate vypadol z game devu a začal som sa venovať iným veciam, technologickým programovaniu, ale aplikácií a podobne. A zároveň som nechcel úplne vypadnúť z herného vývoja, tak som tieto skúsenosti z Unity som ešte zúročil a urobil som si nejaké dve malé svoje hry len tak pre potešenie a pre pokus, ktoré samozrejme žiadnu veľkú dieru do sveta neurobili, ale bolo to fajn. A čo bolo zároveň fajn na tomto, kým človek pracuje vo veľkom týme, tak v podstate komunikuje s tými ľuďmi z toho týmu, ale nevidí vonku do toho sveta, nevidí do iných vecí, nemusí riešiť iné veci, je proste nejaké malé koliesko ozubené, ktoré robí tu nejakú svoju vec, dajme tu časť technológie, ale nemusí riešiť nejaký marketing, nemusí riešiť nejaké promo, nemusí riešiť nejakú komunikáciu a tak ďalej. A keď si človek robí niečo vlastné,
tak je to zase tá úplne, ten úplne opačný breh, kde človek zrazu vlastne rieši všetko naraz. Musí robiť aj toto, aj toto, aj toto, animácie, grafiku, preklady, stránky, nasadenie na store a podobne. A to zase, je to škola, sú to nové veci, ktoré proste sa človeku môžu zísť neskôr. A čo je dôležité, musí sa dostať do kontaktu s ľuďmi. Takže príde na nejakú konferenciu a je tam nejaký networking a spozná kopec ľudí, ktorí by pravdepodobne nespoznal, keby robil len v nejakom veľkom molochu, v nejakej veľkej firme, kde robí tú svoju jednu vec. Pretože tieto firmy sú takisto prítomné na takýchto akciách, ale vyšľú tam nejakú malú časť ľudí, aby si to vyskúšali, ale určite nie každého. A je to absolútne super skúsenosť, hlavne v poslednej dobe, kde proste aj pre tých malých developerov sa otvárajú veľké možnosti jednak s financovaním, ale jednak aj s takýmto prezentovaním seba a hľadaním investorov, publisherov. Proste teraz je tá doba, ktorú sme my kedysi nemali, keď proste je malá myšlienka, ale dobrá, môže veľmi jednoducho preraziť, pretože tá visibilita je výrazne jednoduchšia, ako bola kedysi pre herných vývojárov. No a k tomu by som ešte mohol doplniť, že vlastne v rámci tých skúseností s tým indie vývojom a podobne s tou mojou nie až takou dlhou minulosťou v hernom vývoji, že človek má kopec nejakých skúseností, takže zároveň tu, ako som v Košiciach, tak som skúsil časť toho aj, dajme tomu, odovzdať niekomu ďalej, pretože spolu s Peťom Naďom tu občas občas sa zorganizujú nejaké prednášky a proste človek môže takýmto spôsobom proste nejaký ľahký mentoring dať proste tým mladším, ktorým sa práve teraz tie dvere otvárajú a možno, že prerazia vo svete. Keďže, ako som hovoril, chcel som zostať v nejakom ľahkom kontakte s herným vývojom, aj keď reálne profesne som sa posunul niekde inde. Hľadal som možnosť ako to urobiť a zároveň ako zostať nohami na zemi, lebo množstvo ľudí proste má nejaký skvelý nápad, ale zrealizovať nápad v podstate od nejakého začiatku až po koniec, vydanie nejakej hry a nejaký support okolo, to nie je úplne jednoduchý proces a nie je to určite lineárny proces ani s zaručeným úspechom. Čiže ja som si povedal, že treba zostať nohami na zemi a preto som v podstate chcel urobiť len niečo skutočne malé, čo je dosiahnutelné v jednom alebo v pár ľuďoch. Takže ja som si zvolil malé v podstate puzzle hry, ktoré by bolo. Keďže som mal predchádzajúce skúsenosti s Unity Engineom, ktorý je dostatočne multiplatformný, akože out of the box, netreba tam príliš veľa dorábať veci k tomu, tak mojou snahou bolo targetovať mobily a Steam a PC. Čiže museli to byť hry dostatočne jednoduché, aby ich rozbehal mobil a zároveň aby sa ľahko ovládali aj na mobile, čiže nejaké jednoduché ovládanie prstom. Pre moju prvú hru silnou inšpiráciou bolo, keďže v roku 2018, myslím, som bol na konferencii Reboot v Chorvátsku a zhodou okolností práve vtedy vyšla výborná hra The Witness, aj v podstate od Jonathana Blowa a jeho predchádzajúca hra Braid sú skvelé, geniálne myšlienkou puzzle platformovky. A vlastne inšpirovala ma mechanika tých puzzlov vo Witness a pokúsil som sa niečo podobné urobiť pre mobily. Ja som si to zasadil ako v podstate do kreslenia ciest pre autička, aby sa dostali z bodu A do bodu B s nejakými mechanikami, ktoré sa samozrejme
ktoré sa postupne odkrývajú nové a nové a nejaké ich kombinácie, aby to bolo dostatočne zaujímavé, aby sa to neopakovalo neustále. Keďže to bolo dostatočne malé a Unity je v tomto smere veľmi user-friendly, tak v podstate väčšina asetov sa dá pozháňať, keďže ja som programátor a nie grafik, takže tvorbu asetov som nechal na iných a v podstate dali sa zakúpiť nejaké jednoduché asety, ktoré mi vyhovovali do tejto hry. A v podstate takúto hru som na kolene popri normálnej práci urobil za pár mesiacov, možno za pol roka, pretože potom na konci, samozrejme, boli tam nejaké pokusy, omily, bol tam nejaký prototyp, potom bolo treba niektoré veci meniť. Podarilo sa mi to dotiahnuť dokonca aj s nasadením na jednotlivé story, čo bola tiež zaujímavá skúsenosť, prejsť schvaľovaním, čo sú veci, o ktorých bežný vývojár, ktorý je vo veľkom týme, len počuje, že tak nám to schválili, takže super, ale treba s nimi komunikovať s týmito spoločnosťami ako Apple, Microsoft a podobne. To zároveň, keďže som vedel, že to robím sám, tak som si v podstate integroval do hry jednoduchý editor na úrovne, aby som nemusel všetko skladať ručne, takže v podstate moja hra umožňovala si levely aj vyrábať. A z nich niektoré, ktoré sa mi myšlienkovo páčili, tak som potom použil do hry. Zhodou okolností táto prvá hra dostala dokonca nejakú cenu tu na Slovensku ako najlepšia mobilná hra za ten rok. Možno preto, že až toľko ich nebolo, ale proste dostala cenu. Tak som si povedal, že prečo to nevyužiť? Proste mal som nejaký kód, mal som nejaký framework na takýto typ hier, tak v podstate som robil ešte jednu podobnú, len s trochu inými mechanizmami. Zase nie kreslením cesty, ale v podstate skladaním sveta z jednotlivých dielíkov, tak aby tá cesta sa v ňom našla. A zasiahol som to tento raz do stredoveku s rytiermi a volá sa to Bon Voyage. A keďže už som mal pripravené jednotlivé veci a bolo to v podstate len mierna zmena mechaník a vizuálu, tak táto bola ešte rýchlejšia, táto trvala niekoľko 2-3 mesiace reálnej práce, ale s tým, že som to zase robil vo voľnom čase a popri malých deťoch a popri normálnej práci, čiže samozrejme natialo sa to, ale dalo sa to urobiť relatívne ľahko aj ako skutočne bočný projekt. No a ty si tam potom ešte po vydání dodelával i ten AR mod? Áno. To bola technológia, ktorá vtedy akože začínala zažívať nejaký boom, takže pokusil som sa do toho zakomponovať aj nejaké AR-ko v podstate v tom pohľade, že to človek tú hraciu plochu toho jednotlivého levelu si môže položiť u seba niekde na stôl. Samozrejme je to lepšie, keď nie na počítači, ale na mobilných platformách je lepšie, keď potom človek má niečo väčšie v ruke, nejaký tablet, aby môže, nájde si tú plochu, umiestni si to na ten stôl, dajme tomu, a potom môže okolo toho chodiť a kochať sa tým, aké je to krásne v priestore. Nie je to, ale samozrejme nejak využité tak, že by to nejak výrazne zlepšovalo ten zážitok alebo pridávalo niečo do tej hry. Je to skôr ten efekt tej augmentovanej reality. Možno skôr pre tie deti, ktorým sa takéto veci viacej páčia, pretože moje hry boli vždy robené tak, že sú úplne non-violent, takže obidve boli schválené na 3+, alebo proste na tú najnižšiu vekovú hranicu. No a jak to třeba pro tebe bylo jakože technologicky složité to tam přidat? Technologicky zložité to príliš nebolo, pretože, ako som povedal, moja platforma bolo Unity a Unity je veľmi v tomto priateľské, pretože mnohé tieto veci podporuje nejakým svojím frameworkom, alebo teda nejakou svojou dodatočným frameworkom, ktorý sa dá stiahnuť a treba dorobiť už potom iba pár vecí. Zároveň Unity je výborné v tom, že má obrovskú komunitu okolo seba a tým pádom väčšina vecí
je riešená na nejakých fórach. Človek sa vie ľahko dopracovať aj v riešení nejakých zložitejších problémov, na ktoré môže naraziť. Aj keď tá technológia vtedy ešte bola relatívne v plienkách a proste veľa vecí tam ešte nefungovalo ideálne, tak podarilo sa to relatívne ľahko rozbehať. Když teď ešte třeba řekneš něco o té bohémce, o těch simulation, jaký je třeba rozdíl dělat něco takového v porovnání s hrama? Bohemia Interactive Simulations je štúdio zamerané samozrejme niečo úplne iné ako na hry. Je to akorát firma, ktorá s pôvodnou bohemkou zdieľa historický engine. Toto bolo skôr, aspoň teda moja práca pre bohemku, to bolo skôr o integrovaní nejakých rozšírení pre virtuálnu realitu. Pracovali sme tam proste s rôznymi helmami a base stationami a podobne. A robili sa tam napríklad rôzne verzie nočného videnia, čiže nejaké shadere pre nočné videnie a podobne. Prípadne nejaké trackovanie zbrane a tieto veci, aby to v tej virtuálnej realite pri tom výcviku tých vojakov proste im dalo niečo naviac, tú imerziu, aby proste to vedeli potom využiť v reálnom boji teoreticky. A je to samozrejme trochu iný svet. Jaká je teda tvoje současnosť, prípadne budúcnosť? Jakože teďka teda děláš nejaké aplikácie? No, moja súčasnosť sú aplikácie v medicínskom prostredí pre jednu pražskú firmu. Je to zase úplne iný svet a úplne nové skúsenosti. A zase mnohé tieto disciplíny alebo mnohé tieto skúsenosti sa prelínajú a je možné ich neskôr využiť teoreticky aj zase v tom druhom odvetví. Pretože tu zase som sa zase dostal aj k tomu, že proste už riešim aj nejakých ľudí pod sebou a proste mimo tej reálnej programátorskej práce treba do toho zahrnúť aj nejaký zase management a podobné veci a komunikáciu s klientom a tak ďalej. Čiže ako sú to síce odlišné svety, ale určite sú to skúsenosti, ktoré sú aplikovateľné v obidvoch odvetviach. A čo sa týka budúcnosti, ťažko povedať. Uvidíme, čo budúcnosť prinesie. Tie svoje malé hry som robil v podstate, keď som mal malé deti, takže bolo to relatívne komplikované s časom a so všetkým, robil som ich po večeroch. Teraz už deti trochu odrastli, sú samostatnejšie, takže kto vie, možno sa zase zrodí nejaký nápad a uvidíme sa zase pri nejakej hre. Možná z toho tuším, že ti to trošku chybí, ten herný vývoj? Určite. Na hernom vývoji je určite skvelá tá, aspoň teda vo firmách, kde som ja bol, v tých menších, možno v tých väčších, to už je viacej fabrika na výrobu niečo, ale v tých menších firmách je za tým stále cítiť tá pasia, proste tá radosť tých ľudí prinášať nejaké nové zážitky hráčom, proste otvárať nejaké nové svety a to je super. To teda herný vývoj odlišuje asi od takéhoto komerčného tvorenia aplikácií, ktoré je skôr o tom proste vytvoriť produkt, ale ten produkt málokedy prináša proste vyslovene radosť alebo nejaký joy, no proste. Do našich životov. No a kdyby ses teda chtěl vrátit do toho vývoje, tak bys teda chtěl jakože sám pokračovat v nějakých svých hrách, nebo do nějakého menšího týmu, nebo do velkého studia klidně, jako třeba nějaký lead, když máš ty zkušenosti s vedením? Určitě jsem otvorený různým alternativám. Ťažko povedať, necháme sa prekvapiť. Dobre. Ale zase ide o to, že proste s rodinným zázemím už nie je také jednoduché proste sa presúvať niekam, teraz odísť zase do Prahy alebo niečo podobné. Čiže ide o to, aby takáto príležitosť bola niekde tu, v tomto regióne. Ale sme svedkami toho, že aj východné Slovensko sa
pozviechalo a je to tu stále zaujímavejšie, takže uvidíme. Dobrá, tak na tom bych to asi uzavřel a moc ti teda děkuju, že jsi udělal čas a já děkuju, že jsi řekl něco o své kariéře a doufám, že zase jednou budeš někde v titulkách. Uvidíme. Díky. Díky.